Ľudce, kukajce, parobka z výhodu tu máte. Nevieš to otvoriť na počítači? Tu na to vidno pekne na tej kamere. Takto. Docela. To je super. To proste... Provizorné podmienky. To čo tam máš? Nejaké jedlo tam máš? Ale ja som nebol na večeri, tak ja som musel si udať sem. Ale kofolka tam je. Citronová. Nekalo. Mamina bola taká, s otcom taký dobrý, že mi donesli jedlo, chápeš? To je super. A oni vedia, že teraz hraješ, hej? Jo. Držia Tiež palce. povieš, že hraješ o nejaké výhry a už zrazu ti nosia veci. Že? Nehraješ, ne? Keď A hraješ len tak pre zábavu, no to už nemôžeš hrať. Úplne ideš. Dobre, cením rodičov, taký to môj prístup správny. Teraz som úplne v takej situácii, jak Slovensko a tento, jak to Fínsko. Akože teraz ideš proti hráčovi, ktorý porazil Grand Champa. Ktorý som tak trošku typoval, že bude vo finále. No, uvidí sa. Uvidí sa, ale ty to hraješ tiež dobre, takže ako... Ale nebudem mať druhé šťastie. Však hej, mne to je jedno, ako to on zahrá, ako to ja zahrám, ja stojím. Dobre, ideme na to. Poprosím mute. Nice. Držím palce. Yes. Good luck. Tak, ideme na finále. Chvíľku. Tu bude Helol a Bomb Raider. Finalista. Here we go. Prečo mi to tam nepíše? Dobre, je to tam. Tak je to. OK. Prvá demolition skoro. Hello si ide pro boost? Mohol mu zobrať boost. Klubá situácia. Krásna strela od Hello. Pekne. Pekne využil. Hello dostal príliš veľa priestoru. Od Brajera. Bude ešte nejaký kolo 6? Jasné, bude. Bude. Kolo šťastia, však ešte posledné ostáva, ale to až potom po 3. mieste. Brajer vyhral Pekne. Pekne kick-off. Nedal mu šancu. Hello nemal veľa boostu. Pekne. A zase sa zopakoval prvý gól, len opačne boli hráči. Ale zase to aj bolo až tak úplne z toho boku. Hello to skúsil? Škoda. Tú tyčku som nečakal, že tak zrazu vystrelí z tej brány. OK. To bude, Brajer nemá boost. Škoda. Jo. Vedel to lepšie urobiť. Keď mal 10 boostu, no tak možno by to saveol. Škoda. Kolo šťastia bude hneď potom 63. hráč. Takže ešte 2 zápasy. Hello ide? Ide na tretí? Dal tretí. Už sa náskok zvyšuje pomaly. Ale bolo to tesné. A tak Mraur tiež predtým vlastne prehrával 2 proti Emlivovi, minulý zápas. A potom to dorovnal. Forubku máš tak nejak. Dobrý kick-off. Zobral boost. Ale nevedel sa tak rýchlo dostať z tej steny. Aby aj zautočil na bránu. Pekne. Pekná brána. Spalno sa mu boost akurát. Čo z toho urobí? Hello ide. Ale Hello zaskúša ten air dribble. Krásne. Využije to Major. Keby to malo väčšiu rýchlosť, no tak škoda. Pekne si prijumpol tam. Hello. Tlačí ho pekne. Dobre. Zvrátili si to. Potom nebrať. No pozri, vidíš. Škoda. Neplatí sa vždy. Hmm, 4-1. Nie, 4. Dostali gól. Díky za tak. Kokisek. Aj. To bola veľmi dobrá strela na to, koľko mal boostu. Ale Hello, čo to? Krásna strela.
Príďme, že trošku Major sa opúšťa. Hej, už sa Môže to to ne- nabaľuje. Dúfam, že to nerobí. Je to veľa. Oj. Dobre, a má stále šancu 3 minúty. To je dosť času, aby to mohol No, z štrovnať. tohto môže byť gol. Nie, nezdávaj sa. Tesne. Čo sa deje? Neviem, čo sa deje. Aha, ping. 500. Ten hotel, to treba napísať celú recenziu. Presne tak. normálne. Na Bookingu tam zajebe jednu hviezdičku. To ako fakt. Prejebalo mi to. Ale treba. Nech aspoň ubytovanie má zaprvé. Hej no. Určite tam pornisko kúkajú na tom hoteli. No, že sa nehambia. 7-1. Ajaj. Chcel som pochváliť toho. Majora, že má dobrú tú tú profilovku. Ale aj Hello má docela dobrú. To je taký, nie tú profilovku, ale jak sa to povie? Tu je taká titulná, to je strana. Jaj, Čo máš tam meno napísané? môžem sa pozrieť. OK, flip reset. Pekne. Pekne. Snažil sa vyblokovať, ale nepodarilo sa. Major útočí. Škoda toho pingu. Malo Škoda. to byť veľmi zaujímavý zápas. Zase má 400 ping, mu tam to ťaha. Ach jaj. To nič. A už má 100, už mu to ide dole. A už ide. Pekne! Ten Hello proste to vie, no. Keď ide tam skočiť. Toto, že je to dosť vyrovnané a ešte keď Major má ten blbý ping, no tak to je trošku o ničom, no. Napríklad teraz. Ja to bohužiaľ neviem úplne ovplyvniť, no, každého ping, to ma mrzí. Však toto, no. No tak keď hraje z hotela, no tak tam sa nedá čakať stabilný internet. Ale cením, že si našiel na to čas. Zobral si plejku na hotel. No. Kvôli tomuto. Aspoň raňajky do postele by mu mohli doniesť. Aj tam. Pekne. 8-2, dobre. No, čakal som vyrovnanejší trošku zápas. Ešte nebude také jednoznačné. Ale ešte Ping stále celé pokazil. ping to pokazil, no. Pozerám 2 šoty. To už sa úplne inak hrá, keď je rozdiel 6 gólov. A pozerám, že Major má také 2 šoty proste, ale z každého šotu vlastne dal gól. To je dobré. Pekne. Pekný save. Dobré. A ide. Nie! Fú. Pekne. Som si myslel, že to už nechce dať. Stáva sa vôbec. No, dobre. 8-3. Aj tam. Tak to bol tak. To bol tesný hlavne. Ale vidíš, pustil sa do toho, si nemal žiaden boost. Odvážne za to. Ale na druhej strane ani Major nemal nič. Ale pozriem, že ho totálne prešotoval, toho Majora. 12 šotov proti 3. A Major dáva čo šot, to gól. To ide asi na istotu. Škoda. Stočí to? Není. Zobral mu boost. OK. Tak si usporí. Vyšiel mu? Jasné, Nemá boost. Sakra. No. Ale nezdáva sa. Pekne. Nezdáva sa. Dáva do toho šerco. Dobre. Tak. Oravské šerco. Poď. Pekne, ideš. Ešte daj tam jeden. sekúnd. No poď, Helo sa tam ukazuje. Nevyšlo to. Riskol to hrozne, no. Ale ako Majorovi, ja sa pozerám na Majora akurát. Že ten Major sa do toho pušťal docela pekne, ale
Kebyže mal Hello ten flip reset, ako chcel, hoci možno ho aj mal, len proste ho nepoužil. To bolo 50/50. That's the spirit! Mrajor, to dám ešte, bratu! Ty si frajer. Ty si frajer. Krásne, krásne. Pekne. Zapájaš sa do losovania o najlepší save. Ak také niečo je. Presne tak je. Tam je. Pekne. 10-4. Pekný. Cením. Rešpekt. Veľa rešpektu. Ešte si dali to. High five. Pozri tam. Cmuk. Nice. Ja. Pekne. Ten hello sa nezdá. No. Hraje. Odmutujem. No. Gratulujem. Nečakal som, že to bude takto, ale Mrajor, ty si to nezdával normálne dokonca až. Tak si, máš vypnutý mikrofón. No kámo, čo ti si? Bol lepšie, no. Ale mohol som toho zahrať lepšie. Bolo to tesné docela. V začiatku, ale potom no. Pingam ja dvaky. A počúvaj teraz, ako sa bude hrať o to tretie miesto. Ideš proti Kokimu. Kokisek. Okay, no. To sa musí lock-in pocit. Lock-in, presne tak. Teraz idem, nie? Teraz ideš, áno. Takže počkať. 10... Okay. 10-4? Hovorím správne? Hej, 10-4, no. Pekne. Nice. No škoda ten Ale ping. dobre, no. Škoda ten ping, fakt. Ja mám data a ja nechápem, čo mám s pingom proste. Ale mi sa stalo, mi je sekal počítač pri prvej hre, tiež, na aký symbol. No, asi aj, no. Ale Mne môj nevadí. play to tu hučí už z posledného. Veďar soba robo, aj veďara koľa.